Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu javascriptovému tréningu. Som v časti Expert v kapitole Reťazec. Čaká ma tu level číslo 3. Mojou úlohou je v danom reťazci nájsť písmeno znak, ktorý sa najčastejšie opakuje. Tu sa opakuje I, je tu dvakrát. Tu tiež je dvakrát O. Keď nemáme žiadny znak, tak máme vrátiť prázdny reťazec. Tu je najčastejšie I. Medzere máme ignorovať. Takže máme tu reťazec. A budem to robiť tak, že si vytvorím objekt. Objekt jednotlivých písmen a hodnotou každej tej vlastnosti bude počet tých písmen. Takže napríklad budem mať objekt písmeno A a dajme tomu, že tam písmeno A bude dvakrát, tak budem to mať takto. Takýto objekt si chcem vytvoriť. Dajme tomu J. Bude trikrát. No a potom nájdem maximálnu hodnotu a príslušnú vlastnosť a tú príslušnú vlastnosť vrátim. Takže najskôr ten reťazec premením na ten objekt, nazvem to objekt početnosť. Z toho reťazca si vytvorím najskôr pole jednotlivých znakov pomocou metódy split. Takže mám pole znakov a na to pole znakov môžem použiť metódu reduce. Bude to komplikovanejšie, takže použijem aj množinovú zátvorku. Úvodnou hodnotou pre akumulátor bude prázdny objekt, ten objekt, ktorý som vám ukazoval, začneme vytvárať. No a týmto aj ukončíme, takže budeme tu mať akumulátor, tu bude vlastne ten objekt, početnosť, ten vytvárame, budeme prechádzať jednotlivými znakmi, takže znak môžeme prejsť do tela. Hneď si dám return, aby som nezabudol vrátiť ten akumulátor. Na to zabudám, keď používam tie množinové zátvorky. Častejšie to používam bez toho a tam ten return netreba. Ten return je automatický. Takže máme návrat vyriešený a bude tu podmienka if. Ak ten znak sa ešte nenachádza v tom objekte, to znamená, ak platí toto objekte početnosť vlastnosť znak, takto pristupujeme k, dynamicky pristupujeme k vlastnostiam objektu, pretože vlastnosť znak neexistuje, existuje vlastnosť A, B, C, D, E. To je premenná. Takže ak takúto vlastnosť ešte v tom objekte nemáme, tak si nastavíme tú početnosť pre daný znak na nulu. Takže sem dáme rovná sa nula. Takže početnosť máme nastavenú a keď ten znak teda už tam je v tom objekte, tak môžeme tú početnosť zvýšiť o 1. Už to začína blbnúť. Takže ten objekt početnosť by sme mali mať vytvorený. Môžeme si ukázať, ako ten objekt vyzerá. Takže nakoniec
môžem dať return, return objekt početnosť. Aspoň si skontrolujeme, či som niekde neurobil chybu. Kodiri, vidíme, že k je tam jedenkrát, o jedenkrát, d jedenkrát, i dvakrát. Zatiaľ to ide tak, ako treba. Tu vidíme, že i je trikrát, ale aj medzera je trikrát. Môžeme sa vrátiť do práce. Teraz ideme hľadať v tom objekte kľúč, ktorý má maximálnu hodnotu. To znamená, môžeme si vytvoriť novú premennú, nazveme ju max, takže let max. Bude to opäť objekt, kde tá vlastnosť môže byť, ten kľúč môže byť prázdny znak. Nie, to bude hodnota toho maximálneho znaku, takže takto. Ešte medzeru, potom si dáme čiarku a početnosť bude na úvod 0. To je naše maximum. Prejdeme všetkými kľúčami daného objektu, nájdeme tu nové maximum, takže ku kľúčom objekt dostaneme cez metódu vstavaného objektu menom kľúče. Teraz tam vložíme ten náš objekt početnosť, ktorý sme pred chvíľou videli, takže máme kľúče a na každý ten kľúč zavoláme funkciu for each. Na rozdiel od iných metód, ktoré používame častejšie, ako MapReduce filter, toto nám nevráti nejaké nové pole, ale zavolá na každý prvok toho pola nejakú funkciu. Bude tam šipková funkcia. Takže takto. A teraz prvok pola môžeme nazvať kľúč, tak bude iba jeden, nepotrebujeme zátvorku. A teraz čo budeme v tom tele robiť? Zistíme si, či hodnota pre daný kľúč je väčšia ako početnosť maximálneho znaku. Takže máme objekt početnosť. Zistíme hodnotu pre daný kľúč a ak to bude väčšie ako početnosť v tom objekte max, tak máme nové maximum. V tom prípade zmeníme dve veci. Zmeníme ten maximálny znak na daný kľúč a zmeníme aj tú početnosť, túto početnosť na aktuálnu početnosť, čiže na o početnosť. Už to začína, početnosť, prehádzujem písmena, objekt početnosť kľúč. Takže máme zmenenú aj hodnotu, aj kľúč. No a už môžeme vrátiť tú maximálnu početnosť, presnejšie nie maximálnu početnosť, to vlastne zaujíma. Nás zaujíma ten znak, ktorý má tú najväčšiu početnosť, čiže return max.znak. Tak to by to malo byť. Vyskúšame, či to naozaj funguje. Super. Ani chyba elegancie. Končím túto lekciu. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata.
Napadlo mi, že som zabudol na to, na tú ignoráciu toho prázdneho znaku. Mali sme šťastie, že v tom poslednom prípade početnosť I a prázdneho znaku bola rovnaká. Takže nám to vyšlo, pretože maximum sa stalo I a nie medzera. Ak by to malo fungovať úplne korektne, treba ešte ošetriť ten prípad, keď buď vytvárame ten objekt početnosti, aby sme ignorovali znak medzery.